Žiadne tie stupky sa nedejú. Nedejú. Kľud je dneska. Ale peša. Smeru do peša. Do protismeru, sleduješ? No počom však. Čo robí? On to... To sú peňa. On to je... O čo si kolega, vôbec? Si to zariekol, to je skvelé. Toto sa mi zna sníva. Toto ne. Ja som čo robil? Čo robil? Čo robil? Ohoj, tak toto. Aj chlapec. Ma normálne zabavil. Toto ne. Teraz. Ide, ide panáči. Počkaj, nenápadne. A teraz ideme na akciu. Ideme, ideme, ideme. Týpek odpadne. Ty vole, ona letí! Letí! Pozor! Pára! Všichni ide! Všichni ide! Nervy má! Dali sme mu to, hej, dobieha? Nedobieha.